Drahá duša, sú chvíle v živote, keď sa stretávame so znakmi, ktoré sa zdajú viesť nás na nečakanú a ohromujúcu cestu. Dnes by som sa s tebou rád podelil o intenzívnu správu plnú hlbokých emócií. Tento príbeh nie je len o láske. Je o odvahe, transformácii a čelení vlastným strachom. Predstav si pokojný večer, kde len zvuk cvijočkov spieva sprevádza tvoje myšlienky. V tomto scenári pokoja je láska tvojho života po tvojom boku. Ale na rozdiel od pokoja okolia sú emócie v tejto osobe vírom, ohňom, ktorý spaľuje a transformuje všetko, čo mu príde do cesty. Tento oheň, symbolicky, je na pokraji skonzumovania domu, v ktorom spíš, nie zničením, ale z obnovy, ktorú môže priniesť len pravá láska. Na začiatku môžeš cítiť bolesť neznámeho. Kto by predsa chcel byť zobudený požiarom? Ale tento požiar nie je fyzický. Je to metafora pre ohromujúce zmeny, ktoré môže priniesť pravá láska. Je čas prebudiť sa, otvoriť oči pre možnosti, ktoré sa skrývajú za strachom a neistotou. Táto láska nie je pozvaním k strachu, ale k prebudeniu. Predtým, než pokračujem v správe, napíš do komentárov tento mantru. Zaslúžim si pravú a bezbariérovú lásku. Teraz pokračujem v správe. Existuje niečo magické, čo sa deje, keď si dovolíme čeliť našim najhlbším pocitom. Láska, keď je pravá, vyťahuje na povrch našu najčistejšiu podstatu. Táto osoba po tvojom boku je na pokraji uvoľnenia svojho vlastného sôdca, aby ti ukázala, čo naozaj cíti. Už si všimol, ako niektoré náhody vo tvojom živote nie sú len náhodami? Možno sa už nejaký znak prejavil. Pieseň, ktorá sa náhle ozve v rádiu, jemná spomienka, ktorá ťa pohľadí po mysli, sen, ktorý sa zdá byť reálnejší než samotná realita. V tomto kontexte je láska tvojho života v hroznej emocionálnej kondícii, ale to nie je viditeľné pre vonkajší svet. On alebo ona nesie bremeno emócií, ktoré sa s časom stali nemožnými na ignorovanie. Toto je predzvesť pravdy, ktorá sa chystá vyplávať na povrch, pravdy, ktorá prinesie úľavu a možno aj uspokojenie, keď bude konečne odhalená. Existuje niečo veľmi dôležité, čo potrebuješ vedieť. Bolesť a zmätok sú len predohrou úľavy. Okamih, keď táto osoba konečne uvoľní svoje pocity, bude zároveň koncom aj začiatkom. Napätie a očakávanie sa zintenzívňuje s každým prechádzajúcim okamihom, pripravujúc teba aj túto osobu na to, čo príde. Teraz, predtým než pokračujeme v tejto správe, napíš do komentárov 888, aby si privolal energiu transformácie a nového cyklu. Ak táto správa rezonovala s tebou, zváž podporu našej práce gestom lásky cez tlačidlo Ďakujem veľmi pekne. Tvoja príspevok nám pomáha pokračovať v zdieľaní inšpirujúcich a transformujúcich správ. Príbeh, ktorý sa rozvíja medzi vami dvoma, je ako tanec tieňov a svetla, kde neistota konečne ustupuje jasnosti. Toto je okamih extrémnej zraniteľnosti, kde hôdosť a strach čelí úprimnosti a odvahe. Keď sa táto osoba konečne rozhodne otvoriť svoje sôdce, ocitneš sa pred voľbou. Vypočuješ, čo má na sôdci, alebo už pôjdeš inou cestou? Toto je hádanka, ktorú môže vyriešiť len čas a tvoje sôdce. Drahá duša, anjeli chcú, aby si vedela, že tento príbeh sa neskončil. Zvrat, ktorý sa chystá stať, je nevyhnutný a dopad tejto hlbokej transformácie pocítia všetci, ktorí sú okolo teba. Ale je tu jedna zásadná otázka, ktorú treba položiť. Keď sa táto láska odhalí, budeš ešte ochotná počúvať s otvoreným sôdcom? Ak táto správa zasiahla tvoje sôdce, zanechaj svoj komentár a podeľ sa o svoje skúsenosti. Toto nie je len príbeh. Je to pravda, ktorá sa bude rozvíjať v čase, vedená neviditeľnými rukami osudu. Už nie je čas odolávať. Je čas pripraviť sa na novú fázu, ktorá sa chystá začať, plnú intenzívnych pravd a pocitov, ktoré nemožno zadržať. Predtým, než pokračujem v správe, ak ešte nie si prihlásená na kanál, využij túto príležitosť a prihlás sa. To nám pomáha pokračovať v tvorbe významného obsahu pre teba. Teraz pokračujem v správe. Drahá duša, cesta lásky pre každého z nás je prepletená okamihmi, ktoré označujú a definujú, kým sme. Scéna, ktorá najlepšie opisuje túto etapu tvojho života, je porovnateľná s emocionálnym filmom, kde hlavná postava ty čelí požiaru sôdca,
ktorý ohrozuje zbúranie bezpečnostných múrov, ktoré si starostlivo postavila okolo svojich najzraniteľnejších emócií. Ale to nie je všetko. Je tu niečo ešte hĺbšie. Zatiaľ, čo sa pripravuješ čeliť neznámemu, láska, o ktorej si myslela, že je známa, začína sa ukazovať v novom svetle. Všetky tie aspekty, ktoré si nevšimla, začínajú žiariť, ako hviezdy, ktoré sa odhaľujú na čoraz tmavšej oblohe. V tomto víre sa úľava skrýva hneď za vánou zmätku a strachu. Toto je fáza, kde akákoľvek emocionálna rezistencia, ktorá ešte zostáva, bude podrobená skúške. V každom dotyku, pohľade alebo nevyslovenom slove spočíva bolesť nenaplnených očakávaní, ale aj sľub niečoho väčšieho, niečoho, čo stojí za každý okamih tejto cesty. Už si sa niekedy zamyslela, prečo niektoré príbehy lásky tak hlboko rezonujú s nami? Je to preto, že odrážajú naše vlastné pravdy, každý roztrhnutý a záplatený kúsok nášho srdca. Niekedy nás práve utrpenie vedie k objaveniu nášho najautentickejšieho ja. Toto je surová realita lásky. Ona buduje aj ničí, aby na konci postavila niečo ešte krajšie ako predtým. Napätie medzi tým, čo je, a tým, čo by mohlo byť, sa zosilňuje. Môže táto láska spáliť všetky tvoje pochybnosti, alebo sa nakoniec stratíš v tomto vnútornom požiari? Možno sú to práve tieto otázky, ktoré ťa dovedú k odpovediam, ktoré hľadáš. Láska je rovnako otázkou času ako voľby a intuície. A toto je tvoja voľba. Dovoliť, aby ťa tento plameň obklopil, alebo sa otiahnuť, aby si zachovala to, čo si myslíš, že vieš. Teraz je čas dovoliť si cítiť, šepkajú anjeli jemne. Ale uprostred toho sa objavuje nežnosť, akceptácia, že zraniteľnosť neznamená slabosť. Je to skrytá sila uznať, kedy je čas dovoliť, aby sa múry, ktoré nás chránia, stali menej rigidnými, slúžiac menej ako obrany a viac ako mosty k novým skúsenostiam. Možno nájdeš pokoj, keď vieš, že nie si sama. Toto je cesta v spoločnosti, kde každý tvoj krok je sprevádzaný aj neustálym rytmom lásky, ktorá pulzuje medzi tebou a touto osobou. Avšak skúsenosť kráčať spolu si vyžaduje úsilie. Úsilie, ktoré namiesto toho, aby ťa unavilo, oživuje. A tak, drahá duša, ako pokračovať? Ako sa vyrovnať s touto búrkou emócií? Anjeli ti jemne pripomínajú, že každý krok v láske je krokom správnym smerom, aj keď je cesta pomalá a neistá. Neexistuje nesprávna voľba, pokiaľ túžba a úmysel prichádzajú zo srdca. Láska volá a je bližší než si myslíš. Ale ak sa stále cítiš v pochybnostiach alebo stratená, opýtaj sa samej seba. Som pripravená prijať lásku v jej najčistejšej forme, aj keď príde zničená a nedokonalá? A vec, že áno, aj vo svojich nedokonalostiach, láska je stále dokonalá v úmysle a cieli. Táto správa sa k tebe dostala v pravý čas, ale musíš konať rýchlo. Správa anjelov nie je prechodné varovanie alebo jemný vánok, je to tornádo odhalený, prinášajúce toľko úľavy ako aj emocionálny pokrok. Cíť vo vzduchu volanie po zmene. Dovoľ, aby ťa táto skúsenosť kolísala ako populárna pieseň, ktorú poznáme, ale nemôžeme zabudnúť. Pretože toto je zvuk života, odrážajúci sľub večnosti aj v každom z nás. Čoskoro sa ocitneš na bode zbiehania medzi túžbou a realitou. A tam, drahá duša, všetko dá zmysel. Priprav sa na znovuzrodenie, na koniec, ktorý je aj novým začiatkom, kde bolesť ustupuje úľave a láska sa odhaľuje nie ako nepriateľ, ale ako stará duša priateľ. Povzbudzujem ťa, aby si zdieľala tieto skúsenosti. Ak táto správa rezonovala s tebou, zdieľaj svoje pocity s tými, ktorí sú okolo teba a umožni, aby tento ozveny rástli a rozširovali sa, pretože v skutočnej spolupatričnosti nachádzame väčší význam života. Ak táto správa rezonovala v tebe a tvojej situácii, napíš do komentárov Dôverujem toku lásky. Zdieľaj svoje skúsenosti v komentároch. Ak sa ti toto video páčilo, daj like a prihlás sa na kanál pre viac inšpiratívneho obsahu. Ďakujem, že si sa pozerala a uvidíme sa v ďalšom videu. Drahá duša, skutočná sila našej existencie spočíva v schopnosti objímať všetky emócie, ktoré nám láska poskytuje. Nachádzaš silu v presvedčení, že za každou výzvou sa skrýva lekcia a požehnanie.
Realita lásky je zriedkavo jednoduchá. Často je komplexná, plná vzostupov a pádov, ako prílivy, ktoré tópezlivo vyzývajú piesky času. V tejto naratíve sa na lásku pozeraj ako na oheň, ktorý horí len na to, aby priniesol obnovu. Je deštruktívny len natoľko, aby odstránil to, čo už neslúži, a uvoľnil priestor pre to, čo je čerstvé a nové. Zváž na chvíľu, ako najsilnejšie stromy rastú po tom, čo lesy vyhoreli. Je to večný cyklus rastu, ktorý láska môže predstavovať v našich životoch. Avšak, táto láska nás tiež žiada, aby sme boli nebojácni. Nie každý požiar musí byť uhasený. Niekedy nám pohľad do ich očí umožňuje vidieť, čo treba čeliť. Láska, ktorú cítiš, môže prichádzať v násilných búrkach alebo v jemných vánkoch, ale v akejkoľvek forme, v ktorej prichádza, nikdy nežiada o povolenie. Jednoducho je nekontrolovateľná sila pre vnútornú transformáciu. Znovu vstupujúc do scény, kde spíš vedľa lásky svojho života, toto je tvoj okamih prebudenia. To, čo ti teraz odhalím, môže zmeniť všetko. Za touto tichosťou sa skrýva potenciál pre lásku, ktorá presahuje pochopenie. Existuje správa, ktorá musí byť vypočutá, vyznanie, ktoré musí byť urobené, aj keď slová nikdy nemusia byť vyslovené. Predstav si, že v tomto symbolickom dome každá stena predstavuje prekážku, ktorú si postavila, aby si sa ochránila. Avšak, je to práve vtedy, keď tieto steny začnú žiariť na svetle plameňov, že si uvedomíš, aká transformujúca môže byť láska. Posúva nás na hĺbšiu úroveň spojenia so sebou samými a s tým, koho sme si vybrali milovať. Pochybnosti, strach a neistota, všetko sa začína rozpúšťať v teple tejto zapálenej lásky. Mnohí z nás musia uvoľniť svoj stisk na bolestivé minulé, aby mohli túžiť po jasnej budúcnosti. Láska si vyžaduje, aby sme sa pozreli do seba, aby sme odhalili, čo naozaj túžime. Táto skúsenosť sa teraz javí ako test odvahy. Pretože je potrebná odvaha nie len na to, aby sme milovali, ale aj na to, aby sme boli milovaní. Čo sa teda stane, keď konečne dovolíme, aby láska vstúpila do našich myslí a súací? Dopad môže byť ohromujúci, ale v podstate oslobodzujúci. Každý dotyk, každé slovo, každý gest sa stáva konkrétnym dôkazom, že naozaj žijeme, schopní cítiť s hebkou, ktorú si ani nedokážeme predstaviť. Už si sa niekedy zamyslela nad tým, prečo niektorí ľudia vstupujú do našich životov? Pravda je, že predstavujú niečo, čo sa musíme naučiť alebo prekonať. Takže, akokoľvek ohromujúca sa táto láska môže zdať, prichádza ako jemný sprievodca, vyzývajúc ťa, aby si pokračovala, transformovala sa a rozkvitla. Zatiaľ, čo dom je symbolicky v plameňoch, nová percepcia nadobúda tvar. Predstava, že autentická láska prináša so sebou znovuzrodenie, novú šancu pochopiť a rásť. Láska nie je niečo, čo hľadáme, je to niečo, čo sa odhaľuje, keď rozpadáme niektoré časti seba, časti, ktoré nám už neslúžia. Je to zrkadlo nekonečná, ktoré sídli v nás. Mnohí z nás si myslia, že láska je prekážkou, keď v skutočnosti je to impuls, ktorý nás posúva vpred. Táto veľkolepá sila prírody ako žiariaca hviezda na rozsiahlom nebi tvojho života. Je vždy prítomná, aj keď nie je viditeľná. Je to sprievodca na tvojej ceste, učiteľ v temných chvíľach a prítomnosť, keď veríme, že sme sami. V tejto hlbokej naratíve, kde každý symptóm utrpenia ustupuje jasnejšiemu pochopeniu toho, čo naozaj znamená milovať a byť milovaný, existuje vznešená pravda, ktorá čaká na objavenie. A to je odhalenie, že po najväčších plameňoch nám zostáva odvaha znovu postaviť, vytvoriť nielen dom, ale aj domov pre sôdce. Takže, drahá duša, keď láska príde, neboj sa jej. Očakávaj ju, cíť ju, príjmi ju, nechaj ju horieť tam, kde musí horieť, a dovol jej, aby ťa zapálila tam, kde si nikdy nemyslela, že by si mohla žiariť. Pretože v teple lásky nájdeš nielen obnovu, ale aj slobodu byť skutočne sebou. A tak, moji milí, ak táto správa s vami rezonovala, povzbudzujem vás, aby ste napísali "Prijímam transformáciu lásky" do komentárov. Zdieľajte svoje skúsenosti, pretože stretnúť sa s touto silou je obohacujúca skúsenosť, keď je zdieľaná s podobne zmýšľajúcimi dušami. Objímajte to,
čo prichádza. Drahá duša, pokračujeme v tejto ceste, kde láska nie je len pocit, ale stav neustálej transformácie a sebapoznania. Si v súci intenzívnej emocionálnej zmeny, ceste vydláždenej výzvami, odvahou a nakoniec úľavou. Každý krok, ktorý urobíš, je symbolom tvojej odhodlanosti nielen prežiť, ale aj prosperovať uprostred plameňov lásky. Premýšľaj o láske ako o kontrolovanom požiari. V prírode tieto požiare slúžia na čistenie, na obnovu a na otvorenie cesty k bujnejšiemu a rozmanitejšiemu kvitnutiu. Láska môže pôsobiť rovnakým spôsobom vo tvojom živote, spálením buriny pochybností a strachu, zatiaľ čo živí korene súcitu a porozumenia. Strach, hoci prirodzený, často zakrýva náš pohľad na výhody, ktoré táto zapálená láska môže priniesť. Ale to nie je všetko. Je tu niečo ešte hĺbšie, čo sa deje. Uprostred tejto transformácie začínaš vnímať malé zmeny vo vnútri seba. Možno tvoja perspektíva na lásku, predtým tak fixovaná na dokonalé ideály, sa teraz rozširuje, aby prijala nuancy nedokonalosti, ktoré skutočne tvoria krásu pravého sôca. Táto láska je iskra, ktorá osvetľuje tmavé miesta, tie zákutia duše, ktoré často vyhýbame preskúmaniu. Rany duše, ako múry v tvojom sôci, sa nestávajú jazvami. Stávajú sa oknami do novej svetlosti. A je to cez tieto okná, že svedčíš nielen o sebe, ale aj o láske, ktorá sa odráža v iných ľuďoch. Tieto odrazy ti umožňujú vidieť lásku v novom svetle, uvedomujúc si, že jej sila spočíva vo zraniteľnosti a jej krása v autenticite. Avšak je nevyhnutné, aby sa táto cesta lásky stala aj cestou sebaúcty. V každom kroku ctí svoje vlastné pocity, rešpektuj svoje hranice a dopraj si potrebný priestor na rast. Už si všimla, že niektoré náhody vo tvojom živote nie sú len náhodami? Možno tieto synchronicity sú jazykom vesmíru, nikto iný ako jemné potvrdenie, že si presne tam, kde by si mala byť. Ako sa príbeh lásky naďalej rozvíja, sú tu momenty bolesti, samozrejme, ale nasledujú ich úľava z porozumenia a prijatia ciest, ktorými láska kráča. Prostredníctvom tohto procesu sa rodí uspokojenie, nie len v momentoch radosti s inou osobou, ale v tichom uspokojení, ktoré prichádza s vedomím, že si bola pravdivá sama k sebe. To je dar, ktorý láska poskytuje. Dar osobnej a emocionálnej integrity. Drahá duša, správa, ktorú by anjeli chceli, aby si dnes prijala, je jednou z nádeje a tolerancie voči neznámemu. Pretože to, čo zažívame, nie je len o milovaní iného bytia, ale o rozšírení tejto schopnosti milovať, aby zaháňala aj seba a svet okolo teba. Ako pocity lásky získavajú na sile, naratív tvojho života odhaľuje nové vôstvy pravdy, hebky predtým nepreskúmaného odolného a kreatívneho ducha. A čo príde ďalej? Cesta života je plná volieb a možností, a láska je mapa, ktorá nás vedie. Teraz, viac ako kedykoľvek predtým, je kľúčové, aby si dovolila ísť ďalej s odvahou a dôverou, vedomá si, že láska horí bez toho, aby ničila, zapáli bez toho, aby pálila a transformuje bez toho, aby lámala. Spojenie týchto intenzívnych skúseností sa konsoliduje v širšom porozumení toho, čo znamená skutočne milovať, nie ako jednoduché echo prázdnych sľubov, ale ako živé svedectvo o živote prežitém v pánosti. Ak táto správa rezonovala s tebou, drahá duša, napíš do komentárov Dôverujem tancu lásky. Nech tvoje slová inšpirujú iných, aby hľadali a nachádzali svoje vlastné pravdy na ceste lásky. Ak sa ti toto video páčilo, daj like a prihlás sa na náš kanál pre viac obsahu, ktorý osvetľuje a spája. Ďakujeme, že si s nami na tejto ceste a tešíme sa, že ťa uvidíme v ďalšom videu. Drahá duša, zatiaľ čo prechádzaš touto hlbokou víziou o láske a jej komplexnostiach, chápeme, že akt milovania je sám o sebe svet zahalený v tajomstvách a odhaleniach. V tejto fáze posolstva anjelov čelíme univerzálnej pravde. Láska je oheň, ktorý osvetľuje, čistý a nakoniec prebúdza našu najhlbšiu podstatu. Tu sa primárna bolesť lásky rozplýva v úľave, ako popol, ktorý hnojí nové a sľubné pôdy. Spokojnosť teda nie je len v triumfe zdieľanej lásky, ale v ceste sebapoznania, ktorú poskytuje. To, čo teraz odhalíme, presahuje romantickú lásku, hlboko sa ponára do našich vlastných vôstiev, až kým nenájdeme lásku k sebe samým.
Keď sa na lásku pozeráme ako na katalizátor zmeny a rastu, stáva sa jasným, že veľa z toho, čomu sa bránime, je presne to, čo potrebujeme uznať. Môžeme byť zvyknutí chrániť sa, udržiavať pevné múry, aby sme sa vyhli popáleninám, ale práve prostredníctvom jemného konfrontovania plameňov nachádzame svoju pravú silu. Už si všimla, ako počiatočná iskra určitých priateľstiev zapáli plamene porozumenia a vzájomného rešpektu? Tu sa rozžiari mágia lásky v jej najčistejšej a najnekompromisnejšej forme. Výzvy, ktorým čelíme v milostných situáciách, slúžia ako zrkadlá pre našu vlastnú dušu. Táto séria milostných skúseností, ktorými prechádzaš, pôsobí ako tichí učitelia a každá naučená lekcia sa zapisuje do sôdca ako milostná pieseň. Láska nás vedie cestami, ktoré často nechápeme, ale ktoré živia časti našej duše, ktoré boli spiace. Teraz, drahá duša, predstav si seba v veľkej duchovnej knižnici, kde každá cesta lásky, ktorú si kedy zažila, zapĺňa jednu poličku. Každá kniha je príbehom obnovy, odolnosti a prekonania. Neboj sa znovu otvoriť túto knihu. Ponor sa, znovu objav to, čo bolo ponechané za sebou, a uč sa znova. Táto vnútorná cesta ťa oprávňuje znovu sa postaviť na nohy vo svojich rozbitých častiach a objímať krásu transformácie. Transformácia prostredníctvom lásky si vyžaduje prijatie. Nie len druhej osoby, ale aj nás samých ako bytostí, ktoré milujú nedokonalým spôsobom. Veď práve táto nedokonalosť nás robí ľudskými a autentickými. Prijať, že láska nie je lineárna, ale spleť emócií, nám pomáha prechádzať vnútornými búrkami s rôznorodou a ostrou emocionálnou kompasou. To, čo láska začína v nás, sa nestráca. Pokračuje v reverberácii, vyvolávajúc ozveny, ktoré presahujú svoj pôvod. Opýtaj sa samej seba, čo som ochotná pustiť, aby láska mohla zapáliť nové svetlo vo mne? Si vyzvaná uvoľniť súdy, pustiť staré presvedčenia a objímať neznáme s otvorenými náručami a nádejným sôdcom. Možno, keď to urobíš, objavíš vnútorné krajiny, ktoré si nikdy nepomyslela preskúmať. Keď posolstvo anielov dosiahne svoj konečný prístav, pochopenie, že láska je zároveň plameňom aj útočiskom, sa upevňuje. Táto dvojitá povaha lásky je to, čo ju naozaj robí mimoriadnou, spoľahlivým spoločníkom na cestách sebapoznania a čestným vyzývateľom v momentoch odolnosti. Láska je pripomienkou, že neustále hľadáme samých seba, naše schopnosti, našu vlastnú pravú podstatu. Práve v týchto momentoch nachádzame úprimné dotyky v správach, ktoré nám vesmír posiela, plné sľubov nádeje, rastu a obnovy. A teraz, drahá duša, ak toto posolstvo s tebou a tvojou realitou rezonovalo, napíš do komentárov: prijímam transformačnú moc lásky. Zdieľaj svoje skúsenosti v komentároch. Pamätaj, láska rastie, keď je zdieľaná. Ak sa ti toto video páčilo, daj like a prihlás sa na náš kanál pre viac inšpiratívnych správ. Ďakujeme, že si na tejto ceste. Stretneme sa pri ďalšom posolstve. Drahá duša, keď sa dostávame na vôchol tejto správy, rád by som, aby sme si na chvíľu zastavili a naozaj cítili, čo pre vás znamená láska vo všetkých jej rozmanitých a širokých formách. Láska je spojenie, ktoré nás spája s podstatou toho, kým sme, a zároveň s nespočetnými verziami seba samých, ktoré ešte musíme objaviť. Ste ponorená do príbehu, ktorý nemá len miesto v minulosti, ale rozširuje sa do prítomnosti a projektuje sa do budúcnosti, ako nepretržitý prameň pravdy a objavov. Láska, ako vždy živý plameň, poskytuje teplo aj v najchladnejších momentoch našej existencie. Je to plášť, ktorý nás obklopuje a posúva vpred, aj keď sa zdá, že pred nami nie je jasná cesta. Je tu niečo, čo potrebujete vedieť. Každý moment pochybností a napätia, ktorým ste prešli pri hľadaní lásky, nebol premárnený. Každá slza, každý úsmev a každý tichý gest prispeli nesmierne k emocionálnej tapisérii, ktorá teraz pokrýva vaše sôdce. A v tomto prepletaní emocionálnych vlákien spočívajú lekcie, ktoré presahujú obyčajné koncepty lásky. Sú to neviditeľné piliere, ktoré tvoria váš vnútorný svet. Jedným z aspektov lásky, ktorý často zostáva v pozadí, ale je nevyhnutný, je schopnosť odpúšťať nielen druhým, ale aj sebe samým.
Odpúšťať znamená otvoriť priestor pre neustály rast a prijatie našich vlastných nedokonalostí. V tomto priestore sa opäť nachádzate, bez ťažkostí ľutovania a obviňovania. Drahá duša, pýtam sa, či ste sa už zastavili a zvážili, že výzvy v láske môžu byť v skutočnosti zamaskované príležitosti na kultiváciu odolnosti. Napokon, je to v búrke, kde sa charakter posilňuje, múdrosť prehobuje a plnosť sa odhaľuje. Uprostred emocionálnej búrky, ktorú láska občas prináša, sa nachádza príležitosť prebudiť sa k silnejšiemu a úplnejšiemu ja. Možno teraz cítite rastúce uvoľnenie, uspokojenie pri pohľade na to, ako sa kusy emocionálneho puzzle konečne spájajú. Začínate chápať, že cesta lásky je taká bohatá a zložitá ako emócie, ktoré vyvoláva. Toto prijatie vám prináša pokoj, ktorý prichádza z vedomia, že nie ste sama, pretože vás sprevádzajú iní cestovatelia na tej istej ceste, ako aj duchovní sprievodcovia, ktorí vás pozorne sledujú. Keď pokračujete v plavbe po vodách lásky, plných neznámych prúdov a nečakaných prílivov, vždy dôverujte svojej schopnosti manévrovať s gráciou a odvahou. Pretože, drahá duša, ste nielen navigátorkou, ale aj prístavom svojho vlastného sôdca. Láska zdôrazňuje, že cesta je rovnako dôležitá ako dosiahnutý cieľ. Sú chvíle, keď v tichu svojho bytia si uvedomíte, že láska nie je konečný bod, ale pomalá a nepretržitá hibernácia objavovania. Toto uvedomenie vás robí otvorenou láske vo všetkých jej mnohých formách, prijímajúc všetko, čo má ponúknuť, bolesť, úľavu a nakoniec uspokojenie. Nech správa anielov sprevádza vaše dni, oživujúc váš duch realitami lásky, ktorá nikdy nezostáva stáť, ale vždy kráča v neustálom kroku obnovy. Teraz, drahá duša, ak táto správa zasiahla vaše sôdce, dajte sa počuť. Napíšte do komentárov: ja som architekt lásky vo svojom živote. Dovoľte, aby táto realita rástla vo vás. Vaša príspevok prostredníctvom lásky nikdy nebude bezvýznamný, pretože je to prostredníctvom zdieľania, či už v komentároch alebo v činoch, že táto láska žiari divoko, osvetľujúc temné miesta v našich životoch. Ak ste cítili, že táto správa bola pre vás, páčte, zdieľajte a prihláste sa na náš kanál pre viac inšpiratívnych momentov. Ďakujeme, že ste s nami a že ste umožnili tejto správe nakloniť sa k vášmu sôdcu, ako pripomienka, že láska vždy nájde cestu domov. Dovidenia na budúce a nech naďalej nachádzate lásku v každom dni, ktorý prechádza. Drahá duša, keď sa ponárame do záveru tohto cyklu úvah o láske, sme ponorení do pokoja, ktorý môže priniesť len úplné porozumenie. Dostali sme sa do bodu, kde všetky skúsenosti, dobré aj zlé, sa zbiehajú, aby vytvorili bohatú tapisériu významov. Láska, vo všetkých svojich prejavoch, je naozaj silou, ktorá nás posúva vpred a spája nás so všetkým, čo nás obklopuje. Na tejto emocionálnej ceste ste sa naučili dôležitosť dovoliť, aby oheň lásky jemne horel, odhaľujúc vôstvy toho, kým naozaj ste. Každá iskra bolesti má potenciál byť premenená na plameň múdrosti, každá slza môže živiť rast novej kvetiny v záhrade vašej duše. Ak si uchováme podstatu toho, čo je láska, sme schopní pochopiť, že skutočná sila spočíva v odovzdaní, prijatí a oslavovaní našich nedokonalostí. Keď sa pozeráme späť, uvedomujeme si, že každá emocionálna búrka, ktorú sme prežili, tkala nové vlákna odolnosti vo vašom sôdci, posilňujúc ho na čelenie budúcim výzvam s neochvejnou odvahou. Môžete nájsť útulnosť v myšlienke, že tieto skúsenosti neboli zbytočné, ale cenné lekcie, ktoré vyleštili vašu dušu, pripravujúc ju na ešte hĺbšiu, autentickejšiu lásku. Teraz, keď sa pozriete na seba, robte to s očami plnými nežnosti a vďačnosti. Objímajte túto novú verziu seba, ktorá sa objavila, keď ste tancovali s plameňmi lásky. Verziu plne si vedomú hodnoty vašich pocitov, vášho hlasu a vašej jedinečnej prítomnosti vo svete. Toto je základ, na ktorom budú napísané nové kapitoly vašej príbehu lásky. S každým novým úsvitom vedzte, že ste schopní milovať úplne, sôdcom, ktoré bolo testované a osvedčené uprostred bojov času. Táto cesta zdôrazňuje životne dôležitú hodnotu lásky k sebe ako základ pre akýkoľvek vonkajší vzťah. Ako môžeme naozaj milovať iného, ak sme sa naozaj neniečili milovať seba? V tejto konečnej fáze posolstva anielov je výzva,
aby ste sa otvorili nekonečným možnostiam, ktoré môže pravá láska odhaliť. Dovoľte, aby toto porozumenie transformovalo nielen váš pohľad na lásku, ale aj váš prístup ku všetkému, čo robíte. Nech každá interakcia, akokoľvek malá, odráža krásu toho, čo ste sa naučili, a integritu, ktorú ste prijali. Láska je každodenný zázrak, dar zabalený v jednoduchosti a hĺbke, čakajúci na odhalenie. Keď tento cyklus porozumenia končí, sme si istí, drahá duša, že teraz máte nový objektív, cez ktorý vidíte lásku nielen ako príbeh o dvoch súciach, ale ako oslavu pravého a plného bytia. Nikdy nezabudnite, že láska, hoci mocná, je tiež zraniteľná. A práve táto zraniteľnosť ju robí tak cennou. Predtým, než skončím, ak toto posolstvo rezonovalo s tým, čo cítite a čomu veríte, napíšte do komentárov: Láska je moja sila a môj odpočinok. Otvorte sa zázrakom dňa, ktorý svitá, vedomí si, že príbeh lásky sa nikdy nevymaže, rozširuje sa, vyvíja a prepisuje sa 1000-krát. Zdieľajte svoje skúsenosti, ak ste cítili, že toto posolstvo prinieslo nové porozumenie, dajte like a prihláste sa na náš kanál, aby sme vás mohli naďalej obdarovávať obsahom, ktorý inšpiruje a obohacuje. Ďakujeme, že ste s nami a že prinášate svetlo tohto posolstva do svojho každodenného života. Dovidenia pri našom ďalšom stretnutí, drahá duša, a nech láska naďalej zostáva kompasom, ktorý usmerňuje vašu cestu.